Volá sa to, že čo už také sa dá jedným ťahom spraviť. Čo už také sa dá jedným ťahom spraviť, keď je ten ťah túžbou, čo obletí svet? Nič. Lenže sa vráti s čímsi vzácným späť, ako zvláštny pocit, že ten tón je pravý, keď v tom tóne sú aj dvere sna. Sna, o ktorom sníva čerešňa, ako keď má maliar za milenku jar. Pod kimonom z farieb ešte nahejšiu, ako keď sa alej zmení na gejšu a v sakúrach skúša vysnívaný tvar a kreslí ho zvnútra taký, aby mal vonkajšie znaky výbuchu vaby a saby. Čo vie kvet stvoriť aj zabiť v bezpočte variantov na jediné meno. Medzi stavom a zmenou, medzi nebom a zenom, na ceste nikam, v kamenných doskách záhradov. Pre záblesk svetla alebo okruh obradov v strojčeku na veži. Alebo iné nič, na ktorom záleží.